Ja vás tu zdravím u nového videa. Dneska tu máme Robloxíček Emergency Response. A dneska to je video na tému idem tu vykrádať v tomto meste, dokedy ma nechytia policajti. Takže ako prvé by som začal, kúpim si zbraň. A potom by sme mohli vykrádať nejaké menšie obchody. A to je policajti sú celkom besní, obecne celé toto je nejaké divné. Takže bude to zaujímavé. Ja som si kúpil tu na toto krásne akáčko, ktoré mi bude dneska určite dobre na pomoc, keďže budem musieť aj fajtiť buď proti hráčom alebo proti policajtom. A ako prvé by som sa možno vybral vykradnúť buď nejakú benzínku alebo niečo menšie. Ja si myslím, že tá benzínka nejaká by mohla byť dobrá. Krát si budem musieť naplánovať aj trasu, ktorou utečiem, lebo nechcem, aby ma nutne úplne policajti chytili, keďže sú tu takíto besní. A ďalšie auto, ktoré používam je Velfire Riptide, ale na to sú už policajti zvyknutí, že väčšinou, keď má niekto toto auto, tak to dobre nebude. Z toho to nejak takto pôjdem cez Freedom Avenue. Počkaj, si tady počkám, tu totiž týpeček vykradol banku, ja mu idem pomôcť. Bankomat má na krku Bullhorna, čo nie je nič milé. Započku nie je. Tak, Bullhorn sa vybral. Kámo, čo tam robíš? No ich zastavím krásne, no jo. To získal znova nejaký čas, typek. Dobre, myslím si, že ten typek asi aj zdrhol už, alebo možno, že ho furt má na krku toho policajta. Čiže to sú trávne, tu je dosť policajtov. Padni, ty si undercover, teba poznám. Ja rozmýšľam, či ich mám ináč zabiť, alebo nie. A možno by bol dobrý nápad aj áno, lebo sú fakt otravní. Než preč. No, vidíš to, jak sa to dá? A myslím si, že pri tej benzínke by už nemuseli byť žiadni policajti, takže ja sa na to idem vrhnúť. Tak, ja tu rozstrieľam iba tie kasína rýchlo. A teraz to rýchlo poberiem. Povieme Berto. A ja jem, dovidenia. Máme 1700 u seba. Nic netušiť. Dovidenia. A ja sa teraz idem presunúť na druhú stranu mapy, čo je Springfield. Kde ma rozhodne hľadať si myslím, že nebudú. Taktiež by som si možno mohol dať lepšiu SPZ-ku, lebo SPZ-ka taxi nie je úplne ideálna. Nepýtajte sa ma, prečo ju tam máme. Pôjdem takými kulkatými cestičkami, aby som nebol moc napadný a vypnem taktiež svetla, besná sanitka, co deláš? OK. Zatiaľ to bude dosť chill. Dokonca aj ten šerif tam pri banke si ma nevšimol, takže vidím, že sú tu policajti rozdelení na dva tábory a to tí, čo sú dobrí, napríklad ten undercover, čo tam mal, tak ten bude asi trošku problém, až sa s ním dostavím do honičky, ale akáčko to vždycky istí. Dobre, ja prichádzam do Springfieldu, ja sa tu niekde schovám a hneď po timeri, jak mi vyprší, sa vám ozvem. OK, dobre, typek je úplne clueless. Takže aby som už mohol vyliesť, timer mi pomaličky vyprcháva. A ten šerif si myslím, podľa toho, jak ešte zastavil ako na moje auto a bol v Chile, tak asi aj nič netuší. A netuším, kde je, takže sa vydám na diaľnicu a asi pôjdem do Housing Surbu, kradnú nejaké domy, čo bude celkom riskantné. No dobrý deň, pán šerif. Ten s takým píše, lol, si nemal robiť, ti ušla taká príležitosť. Ako som povedal, to vykradanie domov bude celkom nebezpečné. To ten čas, kedy ja pohľadám všetky peniaze, čo sa dajú na istom dome, tak to je celkom dlho. A policajtom to oznámi hneď, jak ja vlastne rozstrelím tie dvere. Áno, pri sklenených dverách, ako napríklad tunak, ja berem asi hneď tu na tento dom a ide na to. Niekde niečo, tu na nič. Tu nič, nehovorím, že to už niekto predtým vykradol. No way, kámo. Toto mi nehovor. No tak ja idem, dovidenia. Ja byť veľmi poslušný. No totiž, keď použijete túto metódu, buď to mohol predtým niekto vykradnúť, čiže tam nebudú tie peniaze, alebo je aj celkom nižšia šanca na to, aby tam sa spravili tie peniaze, takže musíte mať šťastie, no.
Takže budeme teraz timer na to, aby som mohol niečo znova vykradnúť, takže tento dom vyzerá zaujímavé, tak ja sa tu len zakempím a chvíľku počkám. Dobre, ja si myslím, že by to už aj mohlo ísť. Tak to idem skúsiť, ale no. Akože je to dosť risk, mám aktuálne wanted level furt, takže musím počkať ešte 3 minúty? Ne. Tak ja sa vrhnú na niečo iné. Tu a to asi moc nespraví. To, že iba otázkou času, pokiaľ na mňa pošlú policajti helikoptéru a bude úplne po mne, to, že 2 hviezdičky je celkom dosť. Ale čo by som mohol ísť, tak vykradnúť znova kasu, napríklad tu na v tú storu. Ja som si rozmlatil auto o hydrant. Som aj zabudol, že vlastne tu sú takto 2 kasy, no tak to nie je až tak zlé. S tým sa dá pracovať. Dobre. Ja sa to zdrhnem, máme znamená 1700 a ja idem zozadu toho domu, pretože tu je táto nemocnica, môže tu krásne takto obísť a robiť sa, že som úplne normálny vodič, čo to ide autom. A potom vám ukážem ešte jednu tajnú vec, a to je, že keď máte nejak veľa hviezdičok alebo dlhý timer a chce sa vám riskovať, že vás nájdú policajti, tak stačí, keď pôjdete tady do Housing Suburbu, nachádza sa tu na a budete sledovať to, kam ja idem, pretože sa tu nachádza tajný bunker, do ktorého keď vlezete, máte mega nízku šancu, že vás tam nájdú policajti a zároveň, keďže tam aj nejaký vleze za vami, tak je malá šanca, že by vás aj zatkol. Nachádza sa to presne tu na takto, pôjdete medzi tieto domy tu na 2. Na mape sa tu nachádza tu, môžete ísť samozrejme aj touto cestičkou pri tuneli. Oni majú air support, takže to je velice dobré nápad, aby som tam vlezol. Samozrejme môžete si schovať aj niekde auto, aby vám ho len tak nenašli. Čo by som mohol urobiť ináč aj ja. Zhora to funguje. A tu takto vedľa toho kriku presne sú tieto dvere, do ktorých môžete ísť. A čo je na tomto najlepšie, vy sa tu napríklad sem môžete schovať a držať tú ganu a čakať, kebyže sem idú policajti alebo také niečo vás sleduje, alebo taktiež sem, môžete ísť sem s viacerými hráčmi a najlepšie je to, že vás to stadeto portne až sem. Takže vlastne helikoptery budú zmetené a budú vás ako keby trackovať, že ste na tomto mieste, hoci tam vôbec nebudete. Hej, teraz som si všimol, že tam nejaký typek má problém s helikopterou, takže kakám na ten timer a idem mu asi pomôcť. Technické problémy, veľké technické problémy, mňa to nejak zabugovalo pod mapu, čiže som prišiel o ten timer, ale wanted level mám furt, takže to je blbé a idem pomôcť tomu typkovi, čo tam uteká pred helikopterou práve na diaľnici, takže to fakt je nebezpečné, keď je na vás helikoptera, pretože po vás ide väčšina policajtov a vás ani ich nestratíte, alebo vás trekuje helikoptera, je to vidieť na mape, im to bliká a svieti na svetlo, takže je to nepríjemné. Ja dúfam, že typka už nechytili, takže trošku poženiem túto Wellfireu, nech tam som trošku rýchlejšie a teamwork je predsa tiež potrebný. Ja dúfam, že už tam ešte nemajú, lebo vletí im doslova do pasce. On je tu na tom aute čuskamo. Ja som zase zrazil lampu, sa mi čudí z auta. A tak ja poviem, hej, komu to bylo? Poviem strieľa. Ja spravím toto. Dobre, ok. To som vôbec nevypočítal. A teraz to prišiel policajt? Ne, počkaj. Ja mám nápad, ja tu idem rozpútať vojnu, ja sa spavnem presne tu a sranda začína. Mimochodom, to je ten typek s tým bulhornou, kámo. Hej, ale on ma zabije. Čo mám dneska s aimom? Väčšinou mám v emergency response mega dobrý aim, ale dneska mi to nepraje. Ja neodchádzim, odchádzim. Ne, ostávam tu. Ja si napadne spavnem moju Wellfireu. Definitívne si typek ani neuvedomil, že vlastne si tu môžem spavnúť auto. Dobre, tu sa tu nejak začala hemžiť policajtmi. Je to celkom prekérna situácia, ale ani až tak moc nie. Nechápem, čo tam ten policajt nacvičoval. Párkrát do mňa strelil, až na to, že ma zabil. Ale proste si odišiel. Dobre, no aby som toto možno aj ukončil, skôr než ma zatkne polícia. Nezabudnite nechať like a odber, prípadne zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové video. A môžeme sa tešiť na budúce, takže čus.